Pokusy s magnetom a cievkou. V tomto videu by sme sa pokúsili aplikovať to, čo už vieme, to je Faradayov zákon, na vysvetlenie a opis experimentov, ktoré si môžete oskúšať buď s reálnou cievkou a s magnetom a voltmetrom, alebo môžete ísť na stránky PHET, na Colorado Edu, a tam na týchto stránkach si nájsť simuláciu Faraday Lab a v tejto simulácii sa pohrať presne s týmto tu virtuálnym experimentom a skúsiť si to, ako to funguje. Vrelo odporúčam, aby ste si to odskúšali, hoci tu v tejto v samotnom výklade budú pomerne názorné obrázky, ale čo si človek odskúša, to je na nezaplatenie. Takže to, čo nás čaká v tomto výklade, bude opis niekoľkých experimentov, čo sa deje s magnetom a cievkou a aké napätie sa indukuje, keď robíme s magnetom a cievkou rôzne veci. Pod cievkou rozumiem jeden konkrétny orientovaný závit, čiže veľmi jednoduchú cievku z jedného závitu. Áno, čiže cievka s jedným závitom, to bude náš orientovaný závit, to bude to, čo budeme mať. No takže základná experimentálna otázka, čo sa stane ak, no a teraz čo sa stane ak, čo ja viem čo keď, napríklad magnet je položený voľne vedľa závitu. Čo sa bude diať? Tak fakt experimentálny, keď si to oskúšate na tej simulácii, je to, že keď iba máte položený v pokoji magnet vedľa závitu orientovaného, tak sa v orientovanom závite neindukuje žiadne napätie, to je ručička bude ukazovať konštantnú hodnotu 0. Teraz na to, aby sme to pochopili, urobíme niekoľko vecí, ktoré budú vlastne viac menej rovnaké vo všetkých ďalších príkladoch. Prvá vec je, že si naorientujeme tento závit a urobíme z neho orientovaný závit. Orientuje sa závit tak, že sa nakreslí šípka, ktorá bude znamenať kladný smer obehu, čiže tu pôjde tak a na tamtej strane tak, čiže toto je kladný smer obehu závitu. A keď teraz použijem pravidlo pravej ruky a priložím prsty pravej ruky zohnuté tak, aby ukazovali kladný smer obehu a dlaň sa nám bude z boku dotýkať závitu, tak je ľahké vidieť, že normálový vektor tohto závitu ide v smere doprava. Čiže normálový vektor tohto závitu N ide doprava a máme teda takto ho orientovaný. Druhá vec, čo teraz by sme mali sa nad tým zamyslieť, je, že ako ide magnetické pole vnútri závitu. Lebo vnútrom závitu prechádza magnetické pole. Keď sa pozriete na tieto šípky a červené, keď si uvedomíte, že je severný pol a biele bude južný, tak z toho je ľahko vidieť na tom obrázku, že magnetické pole ide v smere doprava, čiže ide takto, toto je Bčko, magnetické pole, a to magnetické pole sa s časom nemení. Dôvod, prečo sa s časom nemení, je ten, že ten magnet sa nehýbe a keď sa magnet nehýbe, nehne sa ani jedna z týchto magnetiek neviditeľných, ktoré tu sú, čo znamená, magnetické pole je konštantné v celom tom priestore. Čo to ale má za následok? To má za následok to, že keď si budete chcieť nakresliť teraz závislosť, načrtnúť závislosť magnetického indukčného toku φ od času T, tak zistíte, že celý čas je ten magnetický indukčný tok konštantný a to kladný. Čiže magnetický indukčný tok s časom sa mení asi tak, že je to konštanta. Prečo viem, že je kladný, alebo odkiaľ to viem? No, keď sa pozriete, uhol medzi Bčkom a Nkom, alfa, je vlastne 0 stupňov. To znamená, že φ sa bude počítať len ako φ sa rovná B krát S krát kosinus 0 stupňov a to je iba B krát S. Čiže magnetický indukčný tok je kladné B krát S, Bčko je indukcia, stredná hodnota magnetickej indukcie v ploche závitu, S je plocha závitu. Čiže φ je takéto. Keď je takéto φ konštantné v tomto prípade, tak rýchlosť zmeny φ s časom, delta φ lomené delta T, ktorá vystupuje vo Faradayovom zákone elektromagnetickej indukcie, je nulová. Rýchlosť rastu je nula. Z toho vyplýva, že teda indukované napätie, ktoré má byť mínus delta phi lomené delta T, je nula. Indukované napätie je nulové. Takže toto je vysvetlenie toho faktu, že v tomto prípade sa vôbec nič neindukuje. Indukované napätie zostáva nulové, nič sa zaujímavé nedeje. Poďme na druhý prípad. Druhý prípad je,
že magnet je položený vnútri závitu, tak ako tu vidíte na obrázku, pričom voltmeter znovu ukazuje nulu, v orientovanom závite sa neindukuje napätie. To je ďalší fakt, čiže keď s týmto nehybeme, voltmeter nič neukazuje. Poďme to znovu zakresliť. Takže najprv začnem kladným smerom obehu, ktorý je takýto. Hej, takto ide kladný smer obehu. Normálový vektor závitu pôjde v smere takto, podľa pravidla pravej ruky. Čiže normálový vektor ide tak. No a teraz ešte zostáva zistiť, ako ide magnetická indukcia vnútri závitu. Tak keď si to nad tým sa zamyslíme, musí to ísť od S k N, to znamená, že magnetické pole ide vnútrom závitu takto, toto je vektor B. No a keď máme takéto B a takéto N, tak uhol alfa je tento tu uhol, uhol alfa je toto, rovný 180 stupňov. Takže čo môžem napísať je toto. Alfa sa rovná 180, z toho vyplýva, že kosinus alfa je, kosinus 180 to je mínus 1, no a tým pádom magnetický indukčný tok phi sa rovná B krát S krát mínus 1, čiže vlastne mínus B krát S. To znamená, že keď budeme načrtávať graf závislosti phi od času, tu je čas, tečko, tuto máme phi, tak závislosť phi od času je taká, že je to záporná konštanta. Sekundu, späť dáme červenou. Čiže phi sa s časom mení tak, že je konštantný, ale záporný. Takže vidno z toho takú vec, že keď je to tak, že naozaj je tam záporná konštanta, tak delta phi lomené delta t, to znamená rýchlosť zmeny magnetického indukčného toku, je v tomto prípade znovu nulová, lebo tok ani nerastie, ani neklesá s časom. A teda z toho vyplýva, že indukované napätie musí byť podľa Faradayovho zákona, viete, že to je mínus delta phi lomené delta t, delta phi lomené delta t, a že to je teda nula. Je to nula, lebo rýchlosť zmeny je nulová. Dobre, poďme na ďalšiu situáciu. Ďalšia situácia je taká. Magnet so severným pólom na pravej strane zasúvame zľava do závitu. A teraz, čo sa ukazuje? Voltmeter ukazuje zápornú hodnotu a v orientovanom závite sa indukuje záporné napätie, ktoré spôsobuje obeh prúdu v zápornom smere. Tak poďme pozrieť, ako to zase vysvetlíme cez Faradayov zákon, toto správanie. Prvá vec, kladný smer obehu volíme úplne rovnako ako predtým. Kladný smer obehu bude takýto. To je kladný smer obehu. Keď mám taký kladný smer obehu, normálový vektor závitu pôjde v smere doprava. Toto je N-ko, normálový vektor závitu. Magnetické pole, ktoré tu máme, je také, že smeruje evidentne, keďže vidíte, že S-ko, N-ko, čiže vychádza z severného polu smere doprava, tak magnetické pole smeruje doprava, čiže B-čko je takéto. B-čko je také. No, a teraz, čo robí B-čko, keď zasúvame ten magnet? Pri zasúvaní magnetu, keď je magnet na začiatku ďaleko od toho závitu, tak vnútri závitu je malé pole, slabé pole, lebo sme ďaleko od magnetu. Ale ako magnet prichádza čoraz bližšie a bližšie, tak pole Bčko v strede závitu silnie je čoraz väčšie. Čo znamená, že pri zasúvaní magnetu Bčko s časom Bčko rastie. Čiže je čoraz väčšie Bčko. A teraz magnetický indukčný tok sa vypočíta v tomto prípade ako B krát S, no a krát kosinus, mimochodom uhol alfa je v tomto prípade 0 stupňov, lebo Bčko a Nko majú ten istý smer, takže krát kosinus 0, no a B krát S krát kosinus 0 je len B krát S, čiže phi je kladný, no ale keďže plocha závitu sa nemení, ale Bčko keď rastie, tak keď Bčko rastie, tak aj phi rastie. Čiže z toho vyplýva, z týchto dvoch vecí vyplýva, že phi rastie. Phi s časom rastie. To znamená, je kladné a rastie. Čiže keď nakreslím graf závislosti phi od času, tu bude čas, tu bude phi,
Tak keď takýto graf kreslím, tak vlastne sa dá čakať, že najprv je φ malé, ale kladné, a potom postupne sa zväčšuje, čiže φ s časom narastá. Čiže graf závislosti φ od času je takýto. V takomto grafe je rýchlosť zmeny φ, delta φ lomené delta t, rýchlosť rastu φ, je výraz kladný, lebo keď si tu zostrojíme ten malý trojuholníček, tak táto tu záležitosť ukazuje smere nahor. Hej? Čiže toto tu, keď tu je 1 sekunda, tak toto tu je delta φ lomené delta t, veľkosť tej modrej šípky, a tá je kladná, ide smere dohora. Čiže keď vieme, že delta φ lomené delta t je kladné, tak podľa Faradayovho zákona u i je záporne vzatá delta φ lomené delta t, a tá teda musí byť záporná hodnota. U i teda bude mať zápornú hodnotu. A teraz, ako interpretovať tú zápornosť? Čo to znamená záporná hodnota napätia? My vieme, že keď máme v nejakom vodiči napätie, tak to napätie v tom smere, v ktorom pôsobí, vytvára prúd. No a keďže napätie je záporné, tak bude vytvárať prúd v zápornom smere. My máme orientovanú slučku, orientovaný závit, ktorom sme definovali žltou farbou kladný smer obehu závitu. No a keď nám vyšiel záporný prúd, tak to znamená, že prúd musí obiehať tým závitom, indukovaný prúd bude obiehať tým závitom v opačnom smere, ako je kladný smer obehu. To znamená, že tým závitom potečie prúd v smere bielej šípky, ako je tu nakreslené, čiže proti žltej šípke. No a ďalšia vec, čo to znamená, že voltmeter nám ukáže ručička zápornú hodnotu, pretože napätie indukované v obvode je záporné. Čiže pri zasúvaní tohto tu na magnetu sa indukuje záporné napätie. Poďme na ďalší prípad. Ďalší prípad je magnet so severným pólom na pravej strane. Vyťahujeme späť doľava zo závitu. Čiže budeme teraz vyťahovať magnet vonku. Voltmeter ukazuje kladnú hodnotu podľa experimentu, keď ho urobíme. V orientovanom závite sa indukuje kladné napätie, ktoré spôsobuje obeh prúdu v kladnom smere. Pokúsime sa to znovu vysvetliť a pochopiť cez Faradayov zákon. Začneme určením orientácie závitu. Kladný smer obehu bude toto, takto. To znamená, normálový vektor musí ísť takto, čiže toto je normálový vektor. Indukcia magnetického poľa, keďže tu je severný pol, ide v tom istom smere, ako Bčko. Bčko máme takéto. No akurát, že tu je jeden drobný rozdiel, že tým, že ja vysúvam závit, teda ten nie závit, ale magnet von z tohto závitu, tak tá indukcia poľa v priestore vnútri toho závitu bude slabnúť. Bude čoraz slabšie to magnetické pole. Keď magnet odchádza do čoraz väčšej vzdialenosti, tak čoraz menej vplýva na tento priestor a v tomto priestore bude čoraz menšie B. Takže pri vysúvaní magnetu Bčko klesá. Bčko s časom klesá. Keďže uhol alfa je aj v tomto prípade 0, uhol alfa je uhol medzi Bčkom a Nkom, tu tento uhol, tak keďže uhol alfa je 0, tak aj v tomto prípade φ sa bude počítať ako obyčajné B krát S, nič viac. No a keď φ klesá, keď B klesá a φčko je B krát S, tak z toho vyplýva, aj z toho nám vyplýva taká vec, že φ v tomto prípade klesá. Φ klesá s časom. Čiže keď budeme kresliť časový diagram závislosti φ od času, čiže tu na je čas, tuto máme φ, tak keď budeme kresliť závislosť φ od času, tak φ z nejakej veľkej kladnej hodnoty klesá na čoraz menšiu hodnotu. No ale keď to je naozaj tak, tak potom, keď si predstavíme ten sivý trojuholníček, ktorý sa kreslí popri tom grafe. Tuto bude takto šípka delta φ lomené delta t. Tuto bude mať 1 sekundu. Tak vidím, že delta φ lomené delta t je v tomto prípade delta φ lomené delta t je záporné. Čiže delta φ lomené delta t, rýchlosť rastu φ s časom, je záporná veličina. Keďže u i je mínus delta φ lomené delta t podľa Faradayovho zákona, tak z toho vyplýva, že to u i bude teraz,
aké? Keď delta Filomena delta T je záporné a dáme pred neho mínus, tak z neho vyrobíme kladnú hodnotu. Čiže indukované napätie v tomto prípade je kladné. Ručička voltmetra ide do plusových hodnôt. Tuto je 0, tak to je plusová hodnota. No a kladné napätie vytvára kladný prúd. Kladný prúd bude mať ten istý smer obehu, ako je kladný smer obehu orientovaného závitu. Čiže vysvetlili sme tento smer obehu prúdu, túto výchylku ručičky. Dobre, poďme ešte, máme tu ďalší prípad. Prípad, keď magnet s južným pólom na pravej strane zasúvame zľava do závitu. Čiže z tejto strany budeme zasúvať magnet takto, do toho závitu. Takže keď to tak urobíme, poďme si to, ináč čo sa stane, vidíme, čo sa stane. Voltmeter ukazuje kladnú hodnotu. V orientovanom závite sa indukuje kladné napätie, ktoré spôsobuje obeh prúdu v kladnom smere. Vysvetlenie cez Faradaya. Čiže skúsime cez ten zákon. Zase orientujeme závit, pekne ho naorientujeme, kladný smer obehu. Normálový vektor pôjde do tej strany. Toto je normálový vektor podľa pravidla pravej ruky. Akurát, že máme ten problém, že Bčko, magnetické pole, keďže Sn je smer v smere doľava, tak magnetické pole pôjde takto. Čiže magnetické pole B ide takto, doľava. Uhol medzi Bčkom a Nkom je 180 stupňov. Čiže máme uhol 180, to znamená, že Fi sa bude počítať ako B krát S krát kosinus 180, čiže minus 1, čiže minus B krát S. Fičko je teraz minus B krát S, lebo kosinus 180 stupňov je minus 1. Dobre, čiže keď vieme, aký je tok Fi, poďme sa baviť o tom, čo sa deje s Bčkom. Keď sa magnet z ľavej strany zasúva postupne do tohto závitu, keď zľava prichádza do závitu, tak Bčko bude narastať, čiže B rastie. B rastie. Keď Bčko rastie a Fi je minus B krát S, tak z toho vyplýva, že Fi je vždycky záporné, ale čoraz zápornejšie. Čiže keď je Fi záporné a čoraz zápornejšie, tak poviem, že Fi klesá zo záporných hodnôt na ešte zápornejšie hodnoty. Takže keď to mám nakresliť nejakým spôsobom, závislosť Fi od času, tu je Fi, tak to Fi vlastne sa správa tak, že je záporné na začiatku, keď je magnet ďaleko, je záporné. A keď magnet prichádza do závitu, je čoraz zápornejšie. Čiže Fi s časom klesá. No a to sme už videli, že keď Fi s časom klesá, tak vtedy delta Fi lomené delta T je záporné. A z toho vyplýva, že indukované napätie, ktoré je mínus delta Fi lomené delta T, tak toto indukované napätie bude kladné. A keď je kladné indukované napätie, tak sa ručka vychyľuje doprava a prúd tečie v tom istom smere, ako je kladný smer obehu závitu. No, máme tu ešte poslednú situáciu, takže skúsme rýchlo na ňu pozrieť. Magnet s južným pólom na pravej strane, tuto, vyťahujeme späť doľava zo závitu. Čiže keď teraz pôjdeme s magnetom doľava zo závitu, tak zase, čo sa stane, vidíte, že ručka ide do mínusu, prúd ide v tomto smere. Ja určím kladný smer obehu takisto ako doteraz vždy, čiže toto tu bude kladný smer obehu, normálový vektor v smere doprava, normálový vektor, Bčko vieme, že ide doľava, Bčko ide takto, lebo magnet je tak orientovaný, uhol medzi Bčkom a Nkom je 180 stupňov, 180 stupňov, to znamená, že Fi bude znovu len minus B krát S. Alfa je 180 stupňov. Hej, alfa sa rovná 180 stupňov. No, teraz, čo robí Bčko? Čo robí Bčko, keď sa magnet vyťahuje? Evidentne hodnota Bčka klesá. Čiže Bčko, B, klesá. Klesá. Keď Bčko klesá, tak tá hodnota Fi bude najprv veľmi záporná a potom čoraz menej záporná.
čo znamená, že φ musí byť celý čas záporné, ale bude rásť. Čiže píšem, že φ teda rastie. Poďme sa pozrieť na graf, ako bude to vyzerať. Závislosť φ od času. Na začiatku, keď sme blízko, je φ veľmi záporné. Je φ veľmi záporné, niekde tu začíname. A ako vysúvame ten magnet von, tak Bčko sa zmenšuje, takže to φ bude menej záporné, lebo menšie číslo násobím krát S a preto dávam mínus. Čiže φ robí toto. Je celý čas záporné, ale rastie do menej záporných hodnot. No, z obrázku je vidieť, že delta φ lomené delta T, čiže rýchlosť zmeny φ je kladná, lebo narastá φ s časom. A z toho vyplýva, že indukované napätie podľa Faradaya mínus delta φ lomené delta T bude záporné. Záporné indukované napätie znamená zápornú vychýlku ručky a znamená záporný smer prúdu, to znamená smer prúdu bude proti kladnému smeru obehu slučky. Dobre, takto sme prešli niekoľko situácií a vy ste si ich pravdepodobne precvičili na hodine už so mnou a teraz ste to použili na zopakovanie. Prípadne budete môcť v podobných situáciách ešte sami skúsiť toto použiť, keď sa vyskytnú. To je všetko.